Takže sme Wallis Monument. Vážení přátelé, áno. Tu je dobrodruh číslo 1. Momentálne sa nachádzame pri takejto obrovskej veži, na ktorú sme bohužiaľ už nestihli ísť, ktorá sa volá Wallis Monument. Boli sme tam v diaľke, zhruba v strede sa nachádza hrad Stirling Castle, ktorý sme už tiež bohužiaľ nestihli, ale co nadeláme. A teraz ideme domov. Teda nejdeme domov, ideme hľadať hotel. Tak som to mal na mysli. 95 metrov sme nad morou. Iba do frasa, iba 95 metrov sme nad morom. Do frasa za Lampasa. To je málo, poďme vyššie. Je tam ten Benmore 1171. Správne! Asi ten. Hej, ten. Áno, tam vzadu vidíme Benmore. Pravdepodobne sme včera okolo neho išli. Boh vie. Ja som mal natočiť aj tie shores, aspoň takto video. Však? Na ako tam budúce, ideme. keď tu prídeme. A hodíme to na YouTube, aby to všetci videli. Kto si to bude chcieť pozrieť. Ale ináč, fajn to natáča, pozri. Celkom pekne. Všetko. No. Ale musí byť dobré svetlo. Keď nie je dobré svetlo, tak je to v prdeli. Čo je mňa na to, že ako kráčam. Že ako kráčam. Jedna noha, druhá noha. No to by nebol Ondrej. Štvrtá noha, piatá, šiesta a tak ďalej. Pomalšie. Nestíham, máš veľké kroky. Picnic area. Pardon, picnic area. Tu sa dalo byť, ako by to veľmi páčilo. No, dneska ešte niekto nespadol. Mám to stopnúť? Slúbil, že do Vianoc chudne 10 kg, tak už začína. Áno, veverí sa. Môžem to stopnúť? Ale ak tak to môžeš stopnúť. No musíš ísť pomalšie, lebo ja to nestíham. No si ich odplašil. Úsmev. To nie je úsmev. Takto to natoč teraz. Každému. Takto. Takže sledujte. Strašne vysoké to je. Strašne.